2-1. Čo, Luko, ideme tu urobiť, tú sériu? Hej. Jaj, no poďme. Ideme 2v2? Počkaj. Tak ti posílam. Si vôbec na tom doľaví. Prišlo ti? Dobre, padáme 2v2. A tomto nás na malom monitore. Som to tu... A som to malom monitore, som tu včera gameplay Minecraft a tak slabo ten FPS more, že jaj, ale teraz to dáme snať. Počúvaj, dajme prosím na saving box, ten je celkom dobrý. No, a sme v prdeli. Sme v prči! Dám RPG, like gun, alebo ako som zvyknul, big knife. Ja som naučil spamer kamo z RPG. Nie, toto sú hackeri! To sú tupí hackeri! Ale už to iba zlých. Nie! Čo robí? On hackuje! To je... Bachan. No tak a toto sme tak v prdeli. No! Oni hackujú! Čistokrvne hackujú! Ne! Nepoď sem! Je 50? 50 ešte, už mám 50. Yes. Už mám 50 liber. Nič. Čo? Ne. Kamo, on má 50 mu uber, 50, on má 50. No! To je hacker. Dávka, takom by som dal ban, kedy by som to vedel robiť. Help me! Yes, a budeme spavovať. 80. No! Smradľavý, sprostý, tupý. Takú by som mu nadrbal. Obidva je 50, yes. Obidva je 50. Rýchlo, poď. Medkit. Ty si dobré elko. Má 70? Yes. Nie, on má... Yes! Má 50. Yes. Smrad. Práve tlačítko na luku, drž ho. Kámo, musím si ísť pre nabíjačku, alebo hebe sa túto hru ešte dáme a pôjdem si pre nabíjačku. Ok, ja viem čo urobím. To čo sa tu deje? Ty si tam ma na... Ty si tam ten granát hodil? No. Kamo, díky, že to necháš na mňa. Kamo, už mám 50. Yes. Ne, ja som mal mesky v paprčí! Ne! No, poďme. Luko. No tak chvíľku počkáme, dámy a páni. Vlastne na serede, ale tak asi jedna. Ne, on sa odpojil. Ale vlastne nie, mám tu tento. No Luko, pripravený na ďalšiu hru? No ok. Máme ešte jednu a potom pôjdeme ten Minecraft vyskúšať, nainštalovať. Alebo dá čo vyskúšať ešte. Akože dávajú nám redné sračky. Kámo, ja som dobrý v tom Slash. No. Tak dobre, ne, ja som mal dať splash. No sorry. Tu Scamber, kamopa, tam to je, že skrývačka, a nie hra. Tak sa chod skrývať, ja idem snajpiť. Skrývačka. Chod sa skrývať. Ok, ale počkaj.
sme skončili. Sú na Počkaj, plejku. autoaim! Sú na plejku, to nie je dobré. Keď sú na plejku... Autoaim, patíš tam. Počkaj, nejak ich prekvapím. Ja keby som chcel prepojiť svoj Xbox, týmto Xbox, že by som si dal proste konzolu, že mám autoaim. No hej zase. No, to si robia... Ja iba vidím, jak tam vidím iba kúsok blesku a už som mŕtvý. Mare, ja by som išiel tak hrať guľometom, ale toto není dobrá mapa. Áno, boha, to sú takí autošutári. Ja ti budem vraviť, čo máš preket, čo máš preket. 50 jest. Už mám 50? Dobre, som na 5. Yes! Ne, ako to urobil? On má do lištvaku. A ja tu exoganu mám. Ja kamoško by som si ani šiel, že... Ne? Ne. Hlavne nestaň. Dobre. No, prdeli. Ale obidva som ubral minimálne 50. Aj viac. Áno. Musíme... Metky! Nejak to so mnou na snajpu. Veď smrad škaredý. No. Ty... Pako, žltý. Dostaneš žltý $1. Ja, to bolo na... Môžem vygrcať. Fleškom, tak tam proste nikto nemôže používať snajperku a tam každý proste skrytý. Čo? Ja sa neautojím! Smrad! Dobre, tak som taký bandál, že by odletel na Mars.